Už 2 mesiace na Slovensku zúri kauza vysokých cien a najmä chaotických cien energií. Ľudia dodnes nevedia, koľko majú vlastne platiť, kedy majú platiť a čo ešte horšie, ani dodávateľia energií nevedia, čo si majú vlastne účtovať. Na úrade pre reguláciu sieťových odvetví vládne chaos. Ich rozhodnutia naďalej ovplyvňuje Robert Fico, pričom práve tento úrad má byť nezávislý. Ich hovorca musí v jeden deň aj 2-krát meniť stanoviska. Naposledy sme to videli minulý týždeň, kedy sme upozornili na informáciu zo stránky Úradu pre reguláciu, podľa ktorej mali ľudia platiť dvojzložkové ceny za vodu, až kým nebude vydané nové cenové rozhodnutie. Keď sme na to upozornili, do pár hodín úrad stiahol zo svojej stránky toto oznámenie, lebo Robert Fico rozhodol. Podali sme 2 trestné oznámenia, lebo pri tejto machinácii s ľudskou dôverou sa jednoznačne porušuje zákon. Premiér teatrálne trhal faktúry a navádza ľudí, aby to robili tiež. Následne sa ľudia dozvedeli, že ich predsa len platiť musia. A dnes evidujeme obrovský nárast neplatičov. Obe naše trestné oznámenia boli postúpené na krajskú prokuratúru. Chceme, aby všetci pochopili, čo sa na Slovensku stalo. Kto sa s kým dohodol, kto čo z toho mal a kto na to doplatil. Teda, to už vieme. To sú práve obyčajní ľudia. Chceme, aby všetky prsty ukazovali na vinníka, na toho, kto celý tento chaos spôsobil, a týmto vinníkom je jednoznačne Robert Fico. Svedkom takéhoto chaosu sme boli naposledy pri kauze Bašternák, keď ľuďom pomohol sa zorientovať nami a našimi kolegami vydaný časopis Kali Špeciál. A toto sme sa rozhodli zopakovať a preto vám dnes chceme predstaviť časopis, teda taký 8-stranový časopis Energie Špeciál. Tam sme všetko zhrnuli, čo sa vlastne udialo a kto si toto pozrie, tak zistí, aký obrovský chaos nastal vďaka tomu, že Robert Fico osobne zasahoval do nezávislého úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Ako už Richard Sulík spomenul, tak v oblasti energetickej politiky a hlavne v otázkach cien energií máme na Slovensku už niekoľko týždňov a budú to už pomaly mesiace, jeden veľký chaos. My v SAS sme sa tejto kauze venovali od úplného začiatku. My sme dokonca ešte pred jej vznikom upozorňovali na to, čo sa stane, ako významne pre mnohých odberateľov ceny energií vzrastú a potom, ako táto kauza prepukla, ako ľuďom boli distribuované tieto zálohové faktúry, tak sme v rámci svojich možností samozrejme konali. Či už to bola žiadosť na pána prezidenta, aby preskúmal možnosti odvolať Jozefa Holienčíka, bývalého šéfa regulačného úradu, alebo to boli už spomínané trestné oznámenia, alebo to bolo aj podanie návrhu zmeny zákona, ktorú sme podávali na a ktorá mala teda spôsobiť a zabezpečiť, aby sa podobný chaos nestal. Tento návrh zákona sme podávali 2-krát, bol obidva razy zmietnutý zo stola. Toto boli možno také tie exponované kroky alebo momenty, ktoré sme z našej strany podnikli. No táto kauza v sebe zahŕňa množstvo iných dôležitých momentov, o ktorých sa hovorilo menej alebo možno menej boli exponované. A práve v tomto Energie Špeciál na prvých 4 stranách o týchto dôležitých momentoch všetkých hovoríme a veľmi jednoduchým jazykom ich vysvetlujeme. Ďalej sa v tomto Energie Špeciál venujeme vysvetleniu, ako vyzerá štruktúra koncovej ceny energií. Spracovali sme taký veľmi názorný graf, z ktorého je jasné, prečo na Slovensku sú ceny energií či už stabilné, stabilne vysoké, alebo dokonca rástli. Všade v zahraničí totiž ceny energií dlhodobo klesali, ale na Slovensku rástli. Toto samozrejme nie je v poriadku a nesie v sebe
otázku, prečo tomu tak je, a my tento problém vysvetľujeme opäť veľmi jednoduchým jazykom. Vnímame ho v takých dvoch dimenziách. Jedna z príčin je veľmi silný lobbying, či už súkromných lobistov, alebo priamo lobistov z radou politikov. A druhým dôvodom sú politické rozhodnutia, a boli to práve politické rozhodnutia vlády Roberta Fica, kedy na základe týchto rozhodnutí mal štát dotovať ťažbu hnedého uhlia alebo obnoviteľné zdroje, a pritom tieto dotácie nemali ísť zo štátneho rozpočtu, nemali sa ho ani len dotknúť, ale práve mali byť zahrnuté v cenách energií. Toto je tu veľmi názorne a pekne vysvetlené. Ďalej je v tomto energie špeciál jeden rozhovor, kde spolu s kolegom poslancom Karolom Galekom zodpovedáme viaceré otázky o tom, čo túto situáciu spôsobilo a aké navrhujeme riešenia. A úplne na záver tohto energie špeciál sme si prepožičali od Inesu takúto peknú schému, z ktorej je jasné, aká je u nás na Slovensku elektrická daň a čo všetko do nej spadá a akú má štruktúru cena konkrétne teda elektrickej energie. A úplne na záver uvádzame podmienky, o ktorých sme presvedčení, že by mali byť splnené, aby sa k takýmto situáciám, aby sa takéto situácie neopakovali, a sú to či už zodpovední politici, čestní nominanti, otvorené a transparentné URSO a odborné nominácie. Ono to znie ako veľké klišé, ale sme presvedčení, že pokiaľ práve tieto podmienky nebudú splnené, tak k takémuto chaosu a k takýmto škodlivým dopadom, či už na ľudí alebo na našu ekonomiku, bude dochádzať. Kauza vysokých cien energií bohužiaľ stále nekončí, ale naopak pokračuje. Sledujeme ju naozaj so znepokojením a ešte s väčším nepokojením sledujeme aj udalosti, najmä v súvislosti s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví. Najprv pán Jozef Holinčík podpísal vyhlášku, a to v čase, keď už vlastne na úrade ani nemal byť. A potom ho aj novinári videli, ako na tento úrad stále chodí. Je však možné, že stále si ešte potreboval pobaliť nejaké svoje veci. No a potom príde ten chaos, keď URSO dementuje vlastné vyjadrenia a večer ich sťahuje zo stránky. Tiež v súvislosti s nominantmi alebo menami, ktoré sa objavujú v súvislosti s novým predsedom úradu, je to pomerne žalostné. Najprv sa objavilo meno jedného politika z vládnej strany, čo by okamžite pochovalo princíp nezávislosti, ktorá sa kladie práve na túto pozíciu. No a včera médiami prebehlo meno bývalého riaditeľa Slovenskej informačnej služby Jána Valka. Jeho skúsenosti s energetikou sú spojené s jeho trojročným spôsobením v jadrovej a vyraďovacej spoločnosti, ale toto ani zďaleka nepostačuje na to, čo vyžaduje zákon. Zákon hovorí jasne. Predseda musí mať 10-ročnú prax a skúsenosti spôsobením v sieťových odvetviach a minimálne 5 rokov na riadiacej pozícii. Vyzerá to však tak, že vládna koalícia sa nakoniec práve kvôli tomuto človeku rozhodla ohnúť zákon. No ale my sme práve ten zákon už raz predkladali. Bolo to v tom máji a teraz to prekladáme znova na tú marcovú schôdzu. Dúfame, že aspoň s nejakou mierou sa vláda bude aj týmto zákonom inšpirovať. Princípom je oddelenie regulačnej rady od úradu pre reguláciu, zvýšenie jeho nezávislosti, vytvorenie trojčlenného predsedníctva. Takýto model napríklad funguje už dneska v Rakúsku. Ide o to, že URSO má fungovať transparentne, systémovo a nezávisle. Určite nie v nejakom režime utajovaných skutočností. To sme tu bohužiaľ už v minulosti mali, no a výsledkom je práve tá kauza vysokých cien energií. Meno pána Valka sa tu už v minulosti raz objavilo. Bolo to v súvislosti s energetickým holdingom, čo by z môjho pohľadu možno, že bola vhodnejšia pozícia, pokiaľ by sme ju mali pridelovať podľa nejakých zásluh, pretože viesť URSO nebude v žiadnom prípade trafika. Nového riaditeľa čaká to, že musí všetko, čo vybudoval jeho predchodca, musí zhodiť zo stola a začať odznova. Toto si bude vyžadovať naozaj veľkého odborníka s veľkou praxou, nezávislého, otvoreného a
s dôrazom na to, že URSO je tu síce na ochranu spotrebiteľa, ale súčasne nesmie likvidovať ani samotné regulované subjekty. Nemôže to byť žiaden univerzálny vojak, ale naozaj úzko špecializovaný špecialista. Ja preto dúfam, že veci, ktoré sme napríklad aj o URSE zhrnuli do nášho špeciálu, že si ich prečíta aj pán Válko a snaď pochopí, že táto funkcia je síce dobre platená. Jozef Holinčík koniec koncov ročne z tejto funkcie priznávala 70 000 eur, ale naozaj to nebude žiadna trafika za zásluhy alebo mlčanlivosť. Takže nech sa páči, Energy Špeciál.